Arsenal, Neapol a Dortmund. Trojica mužstiev, ktoré by si postup do 8 finále celkom isto zaslúžili. Jedno z nich si v ňom však nezahrá. Bude to minuloročný finalista? Mužstvo z čela Premier League? Alebo tým nášho Mareka Hamšíka? Sledujte priamy prenos zápasu Ligy majstrov SSC Neapol, Arsenal Londýn. V stredu o 20:20 na Jednotke.